nepočuješ, o čo ťa prosím, vráť sa k nám. Viem, že to každú bolesť zahojí, žiť s pocitom, že ťa mám. Žiť s pocitom, že ťa mám. Vieš aj sám, že si všetko dokončiť nestihol. Dnes bolí viac každá z rán. Dnes bolí viac každá z rán. Nevravíš, kde je ten tvoj raj slúbený? Len peklo si nám zatiaľ daroval. Povedz nám, čo len s tým. Povedz nám. Vzkriesiť nádej, ak neprídeš, tak si ťa niekde nájdem. Viem, že si v nás, si v nás, si v nás, si v nás, si v nás. Ďakujem Marianovi, Grexovi. Teraz neviem, či mám do tohto hovoriť, budem do tohto radšej. Za úvodnú kultúrnu vložku, predovšetkým, neviem, kde to bude lepšie, túto asi. Predovšetkým ďakujem, že ste prišli napriek únave aj včerajších protestov, pretože dnešný deň je veľmi dôležitý. Dnešný deň si ľudia na celom svete obyčajne blahoželajú k Svetovému dňu mieru. A my vieme, že dnes si nemáme k čomu blahoželať, pretože tak nestabilný svet, aký je v súčasnosti, si naša generácia ani generácie predtým ešte nepamätajú. A nemyslíme tým len vojnu na Ukrajine, lebo v jej tieni už prebieha aj vojna Azerbajdžanu proti Arménsku. Kyrgyzsko a Tadžikistan majú problémy. Izrael napadol Sýriu. A vieme, čo sa deje okolo Tajvánu, respektíve americkej provokácie voči Číne a tak ďalej. Proste svet je naozaj nalomený a nikdy nebol tak blízko k vojne, respektíve pápež František už hovorí, že sme v začínajúcej svetovej vojne. A tie prognózy nie sú vôbec lichotivé. Navyše, a to je tým skôr desivejšie, že dnes ráno práve v Svetový deň mieru
ruský prezident Vladimír Putin nariadil čiastočnú mobilizáciu, čo je zase len eufemizmus, lebo vieme, že keď je mobilizácia, tak už bude tá mobilizácia v plnom rozsahu. Zatiaľ je to len 300 tisíc záložníkov, ale toto je odpoveď všetkým tým, ktorí sa vytešovali z toho, že ukrajinská protiofenzíva, hurá, vyhrávame, čo skoro je po vojne. Nie, priatelia, toto hovoríme celý čas. Toto je to najväčšie nebezpečenstvo, ktorého sme sa obávali a ktoré je už tu a ktoré sa volá eskalácia vojny. Eskalácia, ktorá má všetky parametre na to, aby prerastla do zničujúcej vojny, ktorá sa nemusí skončiť len vojnou medzi Ruskom a Ukrajinou. A my už vieme teraz celkom naisto, že táto vojna nebude krátka a že v tejto vojne sa nedá vyhrať zbraňami. Akokoľvek vás klamú, táto vojna sa nedá vyhrať vojenskou cestou. Bude len viac krvi, viac mŕtvych, bude zničená Ukrajina a to všetko len preto, lebo európski politici sa správajú ako šialení. Viete, je taká historická kniha, ktorá vyšla aj u nás, je veľmi hrubá, odborná, volá sa Námesačníci. Pojednáva o tom, ako pred prvou svetovou vojnou sa európske elity zbláznili a viedli ten svet k svetovej vojne bez toho, že by ju chceli a tvrdili, že nič také nebude. Dnes vidíme to isté. Ja som šokovaný, keď som čítal reakciu holandského premiéra na vyhlásenie Vladimíra Putina, že ho netreba brať vážne. Že to je tak, že britský minister obrany povedal, to je len dôkaz, že my tú vojnu vyhráme. Proste hecujú sa tí politici z jednej a druhej strany a rukojemníkmi sme my všetci, ktorí vojnu nechceme. Rukojemníkmi sú obyvatelia Ukrajiny, o ktorých toho veľa nevieme a už vôbec nie o obyvateľoch Donbasu, ktorí sú skúšaní najťažšie. Preto mi je cťou, keďže u nás sa fakticky nič nedozviete o postojoch tých Ukrajincov, ktorí nesúhlasia s postojmi Zelenského režimu, že dnes tu máme prítomných dvoch hrdinov. Fyzicky len jedného, pretože jednému z nich ukrajinská vláda nedovolila opustiť hranice. Je to predseda ukrajinského pacifistického hnutia Jurij Seliaženko, ktorý je čerstvým nositeľom medzinárodnej mierovej ceny Shona McBride'a a ktorý sa usiluje presne o to isté, o čo ide nám. O dosiahnutie mieru diplomatickou cestou. Ak dovolíte, ja vám prečítam pozdrav, ktorý napísal a ktorý je určený tomuto zhromaždeniu. Drahí slovenskí priatelia, pozdravujem vás z Kieva, hlavného mesta Ukrajiny a blahoželám vám k Medzinárodnému dňu mieru. Všetci rozumní ľudia na celom svete s morálnym kompasom v srdci a v mysli podporujú mier, ľudský život bez násilia a nie vojnu, ktorá je organizovaným masovým vraždením. Mier, nie vojna, je všeobecne uznávanou spoločenskou normou a hodnotou. A teraz je táto norma v našej krajine pošliapaná a porušená s vedľajšími škodami pre celú Európu a svet. Mal som šťastie, že som prežil ruské ostreľovanie Kieva. Hoci február a marec boli nočnou morou a Putinova brutálna invázia na Ukrajinu mala za následok 10 tisíc mŕtvych, milióny utečencov, zničené mestá. Všeobecná nálada na Ukrajine je bojovať za víťazstvo, pomstiť sa, roztrhať Rusko na kúsky. A podobná toxická nálada sa objavila aj v Rusku, roztrhať Ukrajinu na kusy, keď ruská televízia uviedla, že ukrajinské ozbrojené sily zabíjajú civilistov v Donetskej a Luhanskej oblasti kontrolovaných proruskými separatistami. Ale aj počas ruského bombardovania som tu v Kieve vyzýval na mier, mierovými prostriedkami, na diplomatické riešenie a presadzoval som pozíciu ukrajinských pacifistov, pretože potrebujeme prímerie, komplexné a inkluzívne mierové rozhovory s cieľom nájsť zmierenie nielen medzi Ukrajinou a Ruskom,
ale aj medzi východom a západom. Sme susedia v našom spoločnom domove, na planéte Zem a musíme žiť ako jedna milujúca priateľská rodina. Vojna v našej krajine je najškandalóznejším príkladom iracionálneho, deštruktívneho, globálneho boja o moc medzi východom a západom. Vládnúce elity v oboch superiacich krajinách a v oboch superiacich táboroch majú v úmysle pokračovať v nekonečnej vojne, pretože prináša nezaslúženú slávu a zisky. Vojenská patriotická výchova, branná povinnosť, vojnová propaganda a absolútna dôvera armáde, všetky tieto nedemokratické záležitosti uľahčili vládam v Rusku a na Ukrajine mobilizovať ľudí za účelom krvi prelievania a mimochodom namiesto toho, aby medzinárodné právo zakázalo brannú povinnosť, niektoré horúce hlavy presadzujú brannú povinnosť v európskych krajinách, robiac ľudí proti ich vôli potravu pre kanóny. A klamú vám, že skutočná demokracia je len produktom ničivej vojenskej akcie. Zelenský hovorí, že je pripravený bojovať proti Rusku ďalších 10 rokov. Putin naznačil, že by mohol pokračovať v tzv. Špeciálnej vojenskej operácii 21 rokov. Vojna na Ukrajine sa skôr či neskôr skončí za rokovacím stolom. Bude lepšie, ak sa tak nestane z vyčerpania, oslabenia a bolesti, ale vďaka veľkým demokratickým zmenám v našich krajinách a vo svete. Zmenám, ktoré prídu, keď pochopíme, že demokracia a militarizmus nie sú zlučiteľné systémovým zmenám prechodu od tyranie vojnových štváčov k sociálnej a environmentálnej spravodlivosti. Mali by sme sa zlepšiť a nie viesť vojny, obetovať svoj blahobyt, aby sme škodili iným, zabíjať nepriateľov a ničiť sami seba. Problémom nie je nepriateľ, problémom je militarizácia a zbrojenie všetkého druhu, ktoré z obyčajných hriešných ľudí, ako sme my, vytvára fiktívnych nepriateľov a robí z nás skrutky večnej vojnovej mašinérie, otrokov militaristickej tyranie, veriacich v absolútne právo a moc nás a absolútne zlo a slabosť iných. Súperiace ideológie atlanticizmu a eurazianizmu s ich fiktívnymi pseudodôvodmi večného boja medzi NATO, Ruskom a Čínou treba opustiť v prospech kultúry mieru, poznania a etiky nenásilného života a vládnutia. Celkový vojenský rozpočet sveta presahuje 2 bilióny dolárov, zatiaľ čo bežný rozpočet Organizácie spojených národov je len 3 miliardy. Porovnajte to. 3 centy na priateľstvo a 20 eur na skrytú dýku. Obchodníci so smrťou zo zbrojného priemyslu sa tešia, že vlády míňajú majland na vojnu a mizerné centy na diplomáciu. Ale mieromilovní daňoví poplatníci sú okrádaní a ich život je stále viac a viac v ohrození s hrozbou jadrovej konfrontácie medzi veľmocami. Musíme investovať 100-krát viac zdrojov a úsilia do mieru namiesto krvi prelievania. Preteky v zbrojení a hospodárska vojna, znásobenie sankcií nemôžu priniesť mier Ukrajine, Európe a svetu. Potrebujeme viac hlasov zdravého rozumu, hlasov mieromilovných ľudí pripomínajúcich vládam ich zodpovednosť za budovanie mieru podľa deklarácie a akčného programu o kultúre mieru, ktoré prijalo valné zhromaždenie OSN. Teraz malá vsúka, porovnajte si to s tým, čo počúvate dnes na valnom zhromaždení OSN. Ani jediné slovo o miery, len hecovanie do vojny, a to aj zo strany obyvateľky tejto paláca, tohto paláca. Takže ďakujem za váš mierový pochod. Povedzme tiež ďakujem v úvodzovkách všetkým ľuďom na celom svete, ktorí dnes zvyšujú hlasy za mier a spravodlivosť, najmä ľuďom, ktorí sú potláčaní za svoj statočný protivojnový protest v bojujúcich krajinách. Pozývam vás, aby ste podporili kampaň Namietaj proti vojne a podpísali petíciu na webovej stránke You Move Europe, ktorá žiada ochranu a azyl pre dezertérov a odporcov vojenskej služby z dôvodu rozporu so svedomím z Ruska, Bieloruska a Ukrajiny. Vybudujme spolu lepší svet bez vojen. Toľko hlas mieru od Jurija Seliaženka z Ukrajiny.
Juri Seliaženko medzi nás nemohol prísť, ale o to viac si vážim, že medzi nás zavítala statočná žena, ktorá bojuje rovnako za mierovými prostriedkami, za odzbrojenie, za rozširovanie NATO a podobné neduhy. Privítajte prosím ukrajinskú koordinátorku Medzinárodnej ženskej ligy za mier a slobodu Ninu Potarskú. Yeah. Hello to everyone. Здравствуйте все. І, можливо, хтось є з України серед вас? Dobrý deň, všetkých vás vítam. Je tu niekto z Ukrajiny medzi vami? Не могу сказать, что я рада последние полгода ездить и выступать на темы, связанные с войной. Bohužiaľ, nemôžem povedať, že som rada tomu, že cestujem po svete a vystupujem na rôzne témy, ktoré sú spojené s vojnou. Потому что последние полгода внутри нашей активистской группы, среди коллег, с которыми мы вместе работаем, когда мы разговариваем о том, что с нами происходит, нам до сих пор кажется, что это какой-то плохой фильм, в котором мы все застряли и не знаем, как выйти. Vzhľadom k tomu, že za posledný polrok, keď sa stretávame s kolegami z našej skupiny a navzájom sa bavíme o tom, čo sa deje, nemôžeme uveriť a máme pocit, že sme v nejakom zlom filme. No možno, že nie všetci. Последние полгода мы привыкли терять друзей. Мы не понимаем, где мы живем. Мы не можем понять, что будет завтра. И это самое, наверное, фрустрирующее, когда ты не понимаешь, а что будет завтра. А будет ли вообще завтра? За последний полрок стратцами наших камаратов. Nechápeme, čo sa deje, nevieme, čo sa bude diať zajtra a to je to najhoršie, čo môže byť, že naozaj neviete, aký bude zajtrajší deň. Napríklad včera ja celý deň pýtala sviazať sa s mojej podrugou, ktorá v Zaporožje žije. Ona nie tylko moja podruga, no i kolega po aktivizmu, po humanitárnej robote, потому что мы вовлечены в работу с уменьшением вреда от войны последние 8 лет. Napríklad včera som sa pokúšala dovolať svojej kolegyni, svojej kamarátke, s ktorou pracujeme v rôznych aktivistických organizáciách, kde sa snažíme pomôcť ľuďom, ktorí trpia vojnovým konfliktom za posledné obdobie. I každý raz ona bola libo pod obstrelom, libo v podvale. A každý raz bola buď ostreľovaný, alebo v utečeneckom kryte. Ja до сих пор не знаю, какое решение этой войны правильное. Doteraz neviem, aké vyriešenie, aký výsledok tejto vojny by bol správny. Перестать сопротивляться? Ничего не делать? Ждать, когда город за городом будет меняться власть? Потому что это же не просто приходит новая власть. Они устраивают зачистки активистов, проверяют документы, садят в тюрьмы, иногда расстреливают. Это не просто такой смена власти после выборов. Не знаем, что есть правильно, чи бы было jednoduchšie sa vzdať a čakať, kým príde nejaká nová moc, k tomu, že tak ako prichádza nová moc, je to spojené aj s tým, že sa mení rôzne orgány, robia sa rôzne čistky a tak ďalej. Но, возможно, мы так можем сохранить больше людей, больше жизней, потому что я даже не знаю, какая правдивая статистика. Возможно, мы ужаснемся, когда узнаем, какое количество людей погибло за последние полгода. Но, але, можно, би то было и лепше, сладом к тому, же би не загинуло толко людей, причем дотераз не веме неаке пресне числа, не веме са допатра того, же колко людей вообец загинуло за последний полрок.
У всех моих друзей уже погибли или родственники, или коллеги, или знакомые, или соседи. Это значит, что очень много людей, возможно, речь идет уже о сотнях тысяч. Скоро у всех моих коллегов уже некто загинул. Чи уж сотрудник, чи уж прибузный, алебо некто, кого познал сусед. Určite podľa týchto, možno ten počet tých obetí už dosahuje pomaly 100 tisíc. Z druhej strany, когда мы усиливаем Украину оружием, война все равно происходит на территории Украины. Все это оружие все равно стреляет и там, и здесь, и по одним моим друзьям, и по другим моим друзьям, и с одной стороны, и с другой стороны. Na druhej strane, keď na Ukrajinu posielame ďalšie a ďalšie zbrane, tak tie tak či tak strieľajú len na území Ukrajiny a strieľajú po našich kamarátoch, známych, kolegoch, či na jednej strane, či na druhej strane, v podstate strieľajú po Ukrajincoch na pravo i na ľavo. I получается, что в этой истории я даже не знаю, какой правильный ответ. A tak dochádzam k tomu, že v tomto príbehu neviem, aká je správna odpoveď. Возможно, мы можем что-то сделать, но очень часто от меня ждут какой-то ответ, у меня нет этого ответа. У меня есть один ответ, что войну очень легко начать и очень тяжело закончить. Skutočne neviem, čo treba v takejto chvíli robiť. Všade, kde prídem, sa pýtajú, akú mám na toto odpoveď. Мы сталкиваемся с парадоксом Гоббса, с своеобразной спиралью насилия, когда каждая из сторон, ожидая насилия и агрессии с другой стороны, хочет превентивно использовать насилие. Оцитли сме са в акейси шпирале насилия, кед каждая зо стран конфликту ступнюе свое насилие в сладом к тому же очакава насилие с другой стороны. И, возможно, весь этот мир строен как-то неправильно, потому что одна сторона хочет доказать путем силы, что они более авторитетны, у них больше власти. Мужчины доказывают силу по отношению к женщинам, белые доказывают свою силу по отношению к людям другого цвета. И вся эта парадигма насилия и власти и доминирования сильного над слабым, возможно, в этом причина. Возможно, всем нам стоит опять переосмыслить причины войны и причины конфликтов в целом. А можно праве в том и тем проблем, в тейто агрессии, кед еден хце доказова другому, же е сильнейши, же авторитативнейши, же ма вечью моц. A možno, keď zmeníme tento prístup, tak dosiahneme naozaj to, že tento konflikt môžeme skončiť. Moje личное решение для себя, я бы хотела в первую очередь сохранить свою человечность, чтобы люди, погибшие в сводках новостей, были для меня людьми, жизнью человека, историей, тем, кого кто-то любил, кто-то заботился, а не просто единицей живой силы. Что касается меня, моя ответ однозначна. Хочу си заховать свою людскость, чтобы люди, о которых почуем, которые загинули, не были ли некими числами, але были то... Еще раз. Единица живой силы. Не были ли единотками некой живой силы, але скуточно бране, как особи, люди, камерат. Потому что в этом бессилии, и сегодня я брала интервью у женщины, которая живет в зоне боевых действий, мы, с ее слов, она говорит, мы можем только наблюдать. Мы не понимаем, что надо делать сейчас. Так как эта безмоцность, которую, например, символизует то, что когда я разговаривала с женой, которая живет на Украине, аккурат в области войновых, vojnovej činnosti, ktorá hovorila, že my za týmto všetkým môžeme túto vojnu len sledovať. Nemôžeme proti tomu nič robiť. I возможно, как раз горизонтальный уровень взаимодействия между активистами по всему миру,
которые против того, чтобы использовать насилие. A možno práve táto horizontálna úroveň, ktorá spája aktivistov celého sveta proti tomu, aby sa aktivizovalo násilie. Чтобы менять риторику с риторики насилия на риторику человечности. Aby sme zmenili túto retoriku z retoriky nenávisti na retoriku ľudskosti. Потому что человеческая жизнь всё-таки ещё что-то значит. Sladom k tomu, že ľudský život ešte stále niečo znamená. Но в обществе, которое охвачено войной, уже нет таких эмоций сильных, когда кто-то умирает. Вы это воспринимаете постепенно как факт, печальный факт. Lebo v spoločnosti, ktorá je zasiahnutá vojnou, už nepristupujete k týmto obeťam, k ľuďom ako k niekomu, kto umiera, ale beriete to len ako bežný fakt. И кроме всего прочего, то, что может объединять нас, это желание жить в мире, но мир это не только тогда, когда не стреляют. И война это тоже не только тогда, когда стреляют. Vzhľadom k tomu, že nás môže zjednocovať len to, že aby sme všetci chceli žiť v miery. Lebo mier to nie je len situácia, keď sa nestriela, a vojna zase nie je len situácia, keď sa striela. Когда заканчивается война, еще нужно построить, приложить очень много усилий, усердий, солидарности, силы, преодолеть много боли, страхов, выстроить коммуникацию, доверие, справедливости для того, чтобы возможно было вообще говорить про мир. Lebo keď sa skončí vojna, znamená, že musím stojí pred nami ešte strašne veľa úloh. Jednak dohodnúť sa, vybudovať krajinu a jednoducho vybudovať mierové mier medzi vojujúcimi stranami a stranami konfliktu. И я сейчас замечаю, что накануне зимы очень многие граждане в европейских странах почувствовали, что эта война может касаться и ваших интересов тоже. А ваших карманов, ваших жизней, ваше качество жизни, всего, что вас окружает. Этот мир будет для вас тоже другим. А ako vidím, teraz v predverí zimy sa ukazuje, že aj pre Európu budú dôsledky tejto vojny dosť zničujúce, preto aj pre nás bude mier, ktorý sa nakoniec dosiahne, vnímaný úplne inak. Поэтому нам нужно вместе искать решения, вместе работать внутри своих стран, в том числе за справедливость, за законность, за то, что может объединять, за то, чтобы власти выражали наши потребности, предупреждали наши страхи и выражали наши интересы. Preto každý v každej krajine v podstate musí bojovať za to, aby naše vlády a tí, od ktorých to závisí, v podstate vyjadrovali naše záujmy a i через совместный труд, совместное преодоление этой боли, страха, но также и через терпение и любовь выстраивать эту горизонтальную коммуникацию между разными народами и разными группами людей, которые против войн и против насилия. А preto vďaka vzájomnej spolupráci, láske a možno aj spoločnému trápeniu by sme mali budovať nejakú cestu proti násiliu. Thank you. Да. Спасибо большое вам. Вам пекне дякую. Ďakujem veľmi pekne. Ako viete, dneska je Svetový deň mieru a nie náhodou sa začalo aj valné zhromaždenie OSN. Ja som už v úvode vyjadril rozčarovanie nad tým, že na valnom zhromaždení OSN, ktoré bolo od začiatku určené
ako najväčšie svetové, globálne, diplomatické fórum sa nepoužíva jazyk diplomacie, že sa tam len hucká do vojny. Jediný mierový návrh tam prednesie mexický prezident Obrador, na ktorého vás upozorňujem, lebo v našich médiách sa o ňom veľa nedozviete, ale je to výborný návrh. Ale vlastne mierové návrhy akoby boli odmietané. A naša prezidentka, ktorá hovorí, že nás reprezentuje, ale reprezentovať štát neznamená robiť si starosti o to, či jej Hanečka stihne ušiť nové šaty. Reprezentácia znamená ponúknuť zo Slovenska to najlepšie, čo v nás je. A tá najlepšia idea, čo v nás je, je ponúknuť mier, ponúknuť diplomatické sprostredkovanie. Nič také táto prezidentka neurobila. Hovorila o tom, že túto vojnu treba vybojovať a že treba byť hlasom Ukrajiny. Lenže byť hlasom Ukrajiny neznamená iba byť hlasom Zelenského režimu, znamená to byť hlasom aj tej opozície, ktorú nepočuť, alebo ktorá bola zlikvidovaná, tých obyčajných Ukrajincov, ktorí si neželajú vojnu, alebo byť hlasom obyvateľov Donbasu, ktorí sú vraždení a najhoršie skúšaní. A aj preto si cením, že ďalším exkluzívnym hosťom, ktorý dnes zavítal do Bratislavy, je bývalý minister zahraničných vecí Českej republiky, ale predovšetkým bývalý predseda Valného zhromaždenia OSN, pán Jan Kavan. Ďakujem, pán Chmelár. Vážení přátelé, dámy a pánové, já jsem v posledních dnech už na několikáté demonstraci v Praze. Před časem na Václavském náměstí bylo až 100 000 lidí, kteří podobně jako asi vy včera vyjadřovali nesouhlas s politikou naší vlády. Ale přestože jsem 20 let strávil v emigraci jako disident a bojoval jsem proti té minulé komunistické vládě, tak minulou sobotu jsem přijal pozvání na demonstraci, kterou organizovala Komunistická strana Čech a Moravy, protože ta demonstrace byla za mír. A všichni, co jsme tam vystupovali, jsme vystupovali v podobném duchu, jakom teď hovořili mí dva předřečníci. A já, když jsem tam hovořil, tak jsem jim sdělil, že jsem byl pozván na tu vaši dnešní demonstraci a zeptal jsem se, jestli vás mohu jménem těch demonstrantů pozdravovat. A tam bylo obrovské halo. Ano, pozdravujte. Děkuji, vyřídím. Jak víte, nedaleko našich hranic zuří válka, umírají lidé. Zdůrazňuji, že jsem ostře proti této válce. Nechci ovšem riskovat 3 roky ve vězení, a tak zdůrazňuji, že odsuzuji invazi na Ukrajinu jako porušení mezinárodního práva a že nejsem stoupencem prezidenta Putina. To říkám pro benefit těch, kteří třeba v Praze na ty demonstrace chodí a dělají si poznámky a natáčí si slova řečníků. Ale i tito lidé by měli pochopit, že je nutné odmítat tresty za vyjádření názoru. Jsem přesvědčen, že vyjádřovat názory, jiné názory, naší bezpečnost neohrozí, ale demokracie by ti mohla hodně utrpět. Opakuji znovu, že jsem vášnivě proti válce. Už za mých studentských let jsme tvrdili, že
Válka je vůl. Na tom stále trvám. A moje podpora míru není nic nového. Už v 70. a 80. letech jako emigrant jsem podporoval tu část mírového hnutí, která byla pro jak demilitarizaci Evropy, tak demokratizaci Evropy. Byli jsme jak proti rozmisťování sovětských, tak i amerických raket na území Evropy. Jako český minister zahraničí jsem byl ostře proti bombardování bývalé Jugoslávie a spolu s mým řeckým kolegou, ministrem zahraničí Papandrem, jsme se snažili prosadit příměří a diplomatickou dohodu o stabilitě Balkánu a to se nakonec povedlo. Jako předseda Valného shromáždění OSN jsem se o několik let později snažil zabránit americké invazi do Iráku a zabránit, aby Spojené státy americké nedostali k této válce mandát Rady bezpečnosti OSN. To se také povedlo, ale té válce jsme nezabránili. A pak v zajateckých táborech v Iráku se narodil tzv. Islámský stát, který rozpoutal krvavou válku v celém regionu. Říkám to též, co tu řekl pan Chmelár, dnešní válku na Ukrajině nelze vyřešit vojensky. Je nesmírně naivní se domnívat, že míru lze dosáhnout tím, že jedna strana porazí tu druhou. Vznikl by tak jen dočasný klid na hřbitově a poté by se poražení zbouřili a došlo by k další válce. To už historie zná. Řekl jsem, že odsuzuji invazi na Ukrajinu. Jsem však přesvědčen, že je třeba si uvědomit, co vedlo prezidenta Putina k tomuto rozhodnutí. Rusko díky své historii se tradičně obává obklíčení. V letech 90 až 91 ujistili západní politici, včetně prezidenta Bushe a západoněmeckého kancléře Kohla, ujistili Michaila Gorbačova, že když stáhne sovětské jednotky z NDR a umožní sjednocení Německa, tak se NATO neposune, cituji, ani opíť na východ. To jsou slova tehdejšího amerického ministra zahraničí Jamese Bakera. Uznávám, že bylo poněkud pošetilé od Michaila Sergejeviče Gorbačova, který zdůrazňují byl vždy odpůrcem války, že těmto ujištěním uvěřil a nenechal si to podepsat v závazné smlouvě. Na tomto prokázaném faktu, a já jsem četl asi 350 stránek těch záznamů z těch jednání, takže i když není smlouva, tak jsou záznamy a je jasné, co kdo kdy řekl a to je teda fakt. Na tom se tedy nic nezmění. Západ skutečně slíbil, že se NATO neposune ani opíť směrem na východ. Pak to porušil. NATO se začalo přibližovat k ruským hranicím a když o členství v NATO požádala i Ukrajina, tak prezident Putin jasně zdůraznil, že přítomnost vojsk aliance u ruských hranic je pro něj zcela a pro ruskou vládu nepřijatelná. Před dalším rozšiřováním NATO Putin zcela jednoznačně varoval 10. února 2007 na Mnichovské bezpečnostní konferenci. 2007. O rok později, v březnu 2008, na summitu NATO Putin toto varování opakoval a prohlásil, že přijetí Ukrajiny a Gruzie do NATO bude považováno za přímé ohrožení bezpečnosti Ruska. Překvapivě USA tato varování ignorovali a jen o dva měsíce později na bukurešské konferenci NATO oznámili záměr
rozšířit NATO o Gruzii a o Ukrajinu. Prezident USA John Biden ku podivu Ukrajině sliboval členství v NATO dokonce i loni v prosinci. To považuji za krajně nezodpovědné. A pravdu svým způsobem prozradil generální tajemník NATO Jens Stoltenberg, který letos v březnu oznámil, cituju, přijetí Ukrajiny do NATO nikdy nebylo na programu, konec citáte. Škoda, že to neřekl o 3 týdny dříve, možná tě mohlo zabránit válce. Přiznám se, že jsem se letos v únoru domníval, že se ruská vojska zastaví na takzvané linii dotyku, tedy na hranicích Luhanské a Doněcké republiky, jejich samostatnost Rusko uznalo o den dříve a že pak dojde k vyjednávání. Nestalo se a začalo zabíjení. Někteří američtí generálové a politici přesvědčují ukrajinské vedení, že musí bojovat až do vítězství a obnovit předválečný status quo. Po nich to opakuje prezident Zelenský, že Ukrajina neuzná anexi Krymu ani suverenitu Doněcké a Luhanské republiky. Stoupenci tohoto postoje věří, že kombinace úspěchu na bojišti s dopadem ekonomických sankcí by snad mohla přesvědčit Putina, aby ukončil válku, anebo někoho z jeho okolí, aby ho svrhl a vystřídal. Barry Poussin, americký spisovatel, novinář a profesor, argumentuje, že jde o zcela falešnou iluzi. Podle něho musí obě strany pochopit, že budou muset učinit značné bolestné ústupky. To je však důležitější, než investovat stále více peněz a zbraní do války, která povede jen k většímu počtu mrtvých a k větší destrukci. A Poussin připomíná, že diplomacie je vlastně laciná. Kromě času, letenek a spousta kávy je hlavní cena jen politická. Poussin stejně jako Henry Kissinger a další vidí jisté základní kontury možné mírové dohody. Ukrajina se bude muset vzdát kontroly nad částí svého území. Rusko se bude muset vzdát území, které, nebo části území, které dnes okupuje. Ukrajina bude potřebovat silné bezpečnostní garance od USA, Evropy a kromě států, jako je Francie a Německo, pravděpodobně i od Turecka a samozřejmě bezesporu od OSN. Podle mého mezi signatáře takovéto garance bude muset patřit i Rusko. Západ bude muset omezit současné protiruské sankce. Ukrajině bude moci Západ dodávat zbraně, ale jen pro její obranu, ne jakékoliv ofenzivní zbraně. Žádná strana tedy by neměla tuto válku ani prohrát, ani vyhrát. Válka nesmí být pokračování politiky jinými prostředky. Už římský státník Cicero argumentoval, že nespravedlivý mír je lepší než spravedlivá válka. Pro prezidenta Zelenského bude nalezení kompromisu mezi zachováním suverenity a ukončením spravedlivé, ale kruté a zničující války nesmírně složité. Osobně se domnívám, že při hledání tohoto kompromisu by mohlo být vhodné oprášit základní principy těch tzv. Minských dohod z roku 2016. Ukrajina by pak mohla být součástí Západu, ale neutrální, tedy nečlenem NATO, stejně jako je třeba Rakousko. Její východní část by se mohla těšit velké a rozsáhlé autonomii, pokud by si ovšem separatistické republiky nenechali tu samostatnost, kterou zatím uznalo jen Rusko. Ukrajina
by musela odsouhlasit začlenění Krymu do Ruska, čemu si myslím nelze zabránit. Putin by mohl prezentovat neutralitu Ukrajiny své veřejnosti jako své vítězství. Ukrajina by samozřejmě musela zrušit zákony o reintegraci Luhanska a Doněcka, stejně jako jejich diskriminační jazykové zákony. Chápu, že emocionálně by to pro Ukrajince mohlo být... No, vy jste říkal 15 minut. Dobře, já to zkrátím. Jsem varován na čas, ale původně mě pan Chmelář říkal, že musí to připravit další, ale já to nějak zkrátím. Emocionálně by to pro Ukrajince bylo složité se smířit s odtržením svého území, které ovšem od roku 2014 stejně nekontroluje. Pro mě to evokuje osamostatnění z Kosova, které schválila tenkrát i vláda České republiky a zbytek Evropské unie s výjimkou 5 států, včetně Slovenska, za což jsem vděčný. Mírová dohoda musí vzít úvahu jak právo Ukrajinců na svobodný život v zemi, kde si budou moci demokraticky zvolit vlastní vládu, tak i bezpečnostní obavy Ruska. Uznávám, že se tímto naboře dne dostávají sféry vlivu. Sny z doby hned po skončení studené války budeme muset odložit. Čeká nás nová studená válka. Ovšem ta realita sfér vlivu nikdy nezmizela. Ale v roce 62 tehdy Fidela Castra naštěstí ani nenapadlo začlenit Kubu do Varšavské smlouvy a Nikita Chruščev prozřetelně zamezil jaderné válce stažením sovětských raket z blízkosti amerických hranic. Zde přítomný historik pan Eduard Chmelár, který mě právě varoval, že už mluvím moc dlouho, tak zcela správně připomněl, že Spojené státy pohrozily, že pokud by Šalamounovy ostrovy umožnili Číně vybudovat na jejich území vojenskou základnu, tak proti nim podniknou ozbrojený útok. A tu jde o souostroví, který je od americké pevniny vzdálené tisíce kilometrů. Americký profesor John Mearsheimer nedávno znovu zdůraznil, že v mezinárodním systému moc vytváří právo. A přiznal, cituji, tlačili jsme na Ukrajinu, aby se chtěla stát členem NATO. Tlačili jsme, aby se s ní stala západní výspa na ruských hranicích. My za Ukrajince nebudeme bojovat, ale budeme bojovat do posledního Ukrajince. Ale dodáme jim zbraně a budeme je cvičit. Tak to popsal profesor americkou strategii. Prohra nebo výhra by mohly vytvořit situaci, kterou by jistá strana pak chtěla zvrátit. Yannis Varoufakis, bývalý řecký minister financí, nedávno odkázal na čínského filozofa Sun Tzu, který jednou poznamenal, že pokud čelíme silnému nepříteli, jehož porážka bude znamenat, že zahyne mnoho našich vlastních lidí, pak je nejvhodnější postavit v týlu nepřítele zlatý most a umožnit mu po něm ustoupit a pak prohlásit, že dosáhl svého úspěchu. Varoufakis došel k závěru, že mírová dohoda nikoho zcela neuspokojí, ale jejím výsledkem bude aspoň ukončení zabíjení lidí a nezávislá Ukrajina. Západní zbraně dnes posilují ukrajinskou obranu, ale prodlužují válku a nevytváří podmínky pro mírovou dohodu. Podle mě heslo boj za mír nevede k míru, ale jen k většímu krveprolití. Uznávám, že vlna solidarity, kterou zažíváme v České republice i tady, je obdivuhodná. Předpokládám, že si lidé do ní promítají i svůj vztek na ruskou invazi ze srpna 68 a kompenzují tak své pocity bezmocnosti, že my jsme se tenkrát nebránili. Uznávám, že některé události se mohou být navzájem podobné, ale nikdy se zcela neopakují. Brežněvovým terčem v roce 68
byli komunisté vedené Alexandrem Dubčekem, kteří se snažili poněkud uvolnit pouta, jimž nás tenkrát Sovětský svaz svazoval. A Brežněv měl obavu, že se ta pouta skutečně rozvolní. Ale to není to též, jako Putinova obava z přítomnosti NATO na ruských hranicích. Opakuji, tento konflikt nemá vojenské řešení. Lze ho vyřešit jen diplomatickým jednáním. Bohužel USA, Evropa, včetně bohužel české vlády, ale i slovenské vlády, prodlužují válku poskytováním Ukrajině velkého množství zbraní. Už dnes dostala Ukrajina více zbraní a větší pomoc než Afghánistán, Izrael a Egypt dohromady. Česká ministryně obrany je hrdá na to, že patříme k největším dodavatelům zbraní na Ukrajinu. Uznávám, že Ukrajina, no Ukrajinci bojí za svou vlast a tak mají pochopitelně daleko vyšší morálku, než mají ruští vojáci. Už budu končit. Představovat si však, že mohou porazit jadernou velmoc, je podle mě nebezpečný vrchol naivity. A doufám, nebo jsem přesvědčen, že použití jaderné zbraně si jistě nepřeje žádný soudný člověk. Tuto válku je nutné zastavit. Já jsem samozřejmě rozhořčen, kdykoliv čtu o tom, jak se tam vraždí lidé a umírají ženy a děti. Na Ukrajině třeba několik stovek dětí. Ovšem mimochodem v Jemenu bylo zabito více než 150 tisíc lidí a více než 10 tisíc dětí, ale o tom se u nás moc nepsalo. Tam jeden z nejbohatších států světa, Saudská Arábie, bombardoval jeden z nejchudších států světa, Jemen. Běhá mi mráz po zádech, když si čtu o těch hrozných vraždách, které k nímž této válce dochází. A občas přemýšlím, proč si ti velitelé a politici myslí, že to nebude prošetřeno a že jim to může projít. A napadá mě, že se nechali ovlivnit faktem, že velká zvěrstva prošla Američanům třeba v irácké věznici Abu Ghraib. Potrestáni tam byli spíše práskači, ty takzvaní whistleblowers, jako vojákyně Chelsea Manning. A ještě vyšší trest, 175 let, hrozí dnes novináři Julianu Assangemu. A budu končit. Jedna má přítelkyně, která píše pro server Argument, Veronika Sušová-Salmine, nedávno upozornila, že v Rusku zakázali slovo válka. Ale my si pomalu zakazujeme slovo mír. Dokonce pokud někdo hlásá, že chce mír, tak je vnímán jako agent Putina a prý nás chce vrátit před rok 89. Já jsem hluboce přesvědčen a opakuji to znovu, co jsem si říkal už jako mladý student, že válka je vůl a válka v zastoupení mezi bloky je mnohonásobný vůl. Války, invaze, okupace, agrese, nic z toho není v zájmu lidí, kteří jako jistě vy všichni chceme žít v míru, vzájemné solidaritě a užívat si prosperity vytvořené naší vlastní prací. Děkuji vám za pozornost. Ďakujem veľmi pekne pánovi Kavanovi za mimoriadne hodnotný prejav. Ja som ho aj preto nechal trošku, ale sľubujem vám, že si ho vypýtam od neho, že ho celý uverejníme. Ale ostatných rečníkov by som prosil, aby sa pozreli hore, čo tu hrozí, ako mrak zdvíha prst. Takže 10 minút sme sa dohodli. A nasledujúci rečník, viete, mali sme tu počuli ste vynikajúceho českého diplomata, tak by sme samozrejme chceli počuť aj nejakého vynikajúceho slovenského diplomata. A kto by vám lepšie o tejto problematike vedel povedať, ako bývalý veľvyslanec na Ukrajine, v Rusku, aj v Bielorusku,
a bývalý predseda Národnej rady Slovenskej republiky, pán Jozef Migaš. Vážené mierové zhromaždenie, drahí priatelia, milí hostia, šanovná pani, naša kolega iz Ukrajiny, z červo srdca vitajú vás v slovačine i ďakujú za harnú rič. Ako už tu bolo povedané, vojna je tu. Znovu vojna. A znova tu v Európe. Vojnou stáročiami skúšanej a mordovanej matičky Európy. Čo je to prekľatie? Čo je to za osud? Azda sme my v Európe donekonečná odsúdení byť a ostať v tomto zajatí? Napoleonská či prvá a aj druhá svetová vojna sa okolo nás a potom aj s nami realizovaná. Slováci, nezabúdajme na tieto dejinné udalosti. My sme pri začiatku vždy ťahali za kratší koniec a boli sme vždy a iba janičiari. Vždy potom zareagoval ľud. Vzoprel sa rôznym a svojským spôsobom. Stačilo. My sme ináč vyvalkaní a páni, či už takí alebo onakí, nám nebudú ďalej hovoriť do toho, aký máme byť a čím máme byť. Vojna je tu. Pri nás, okolo nás a zdá sa aj s nami. Pre Boha ľudia, nezabúdajme, že Rusi, Ukrajinci, Bielorusi, Slováci a iné slovanské národy sú civilizácia, kultivovaná, kultúrna, vierom a duchom silná, rôznorodosťou pevná civilizácia. Či je to málo? Čo chcú od nás Slovanov, aby sme na oltár obety ešte viacej položili? My nechceme byť výbojní. My sme v podstate nevyvolali vojny. Tak pre Boha, prečo iní tu, u nás, v Európe aj za morom nás do toho zaťahujete? Vojna je tu. Najviac absurdné a bolestivé, a zopakujem to znova, je to, že sa to deje medzi veľkými, blízkymi, pupučnými šnúrami spojanými slovanskými národmi, Ruskom a Ukrajinou. A teraz čo? Jediné východisko je zastaviť boje medzi Ruskom a Ukrajinou. Principiálne, bez emócií, zo zodpovednosti voči ruskému a ukrajinskému národu zastaviť vojnu a začať rokovať o miery. O mierovom riešení rusko-ukrajinského konfliktu. Ďalej zastaviť finančnú pomoc USA, NATO a Európskej únie pre posilňovanie militarizácie Ukrajiny. V tejto situácii existuje jediné možné zásadné východisko. Ruskí a ukrajinskí vrcholoví predstavitelia si sadnú za spoločný stôl a nájdu mierové východisko ich vojny. Obraciam sa na vrcholných predstaviteľov Ruska a Ukrajiny. Je to, páni, vo vašich rukách.
Nepozerajme, kto je s vami. Za vami je predovšetkým zodpovednosť, názor a pozícia Rusov a Ukrajincov. Nakoniec dajte im šancu, aby žili vojnami, aby žili podľa svojich predstav a presvedčenia. Rusko, Ukrajina a Bielorusko už vojnami trpeli dosť. Poznajúc dobre Rusov, Ukrajincov i Bielorusov, prežil som medzi nimi vyše štvrť storočia. Oni sú už z vojny unavení, nikdy viac ju nechcú. Politici a diplomati, ako na západe, tak aj na východe, uvedomte si to. Vojna v Európe nie je žiadna budúcnosť. A veľká, aj to už tu bolo povedané, vojna už nebude len v Európe. Pre Európu je mier najlepšia vec a najlepšia budúcnosť. Výstižne to vyjadruje aj ústredné heslo tejto akcie. Mier na prvom mieste. Hurá! Vojna medzi Rusmi a Ukrajincami pokračuje a ďalej ničí ľudské životy. To už nie je iba záležitosť Rusov a Ukrajincov. Balansujeme na hranici veľkej vojny, možno najväčšej, ktorú ľudia a história zaznamenala. Zdá sa mi, že až príliš ľahko, dá sa povedať, aj nezodpovedne reagujeme, čo sa teraz okolo nás deje a čím ďalej a viacej aj u nás. Keď tečie krv, ľudia utekajú pred vojnou a biedou a my aj u nás manipulujeme s citmi, myslením a rozumom ľudí. Pripomeňme si, čo o takejto situácii povedal v auguste, septembri v roku 1914 Pavel Orsak Hviezdoslav vo svojich krvavých sonetách. Spev o krvi, ký divý pomysel, a o akej, ak o tej, ktorá žiari z ťa rúže kvet, pír studu v dievčej tvári, čiž jej crk u decka v smev zabronil? A silnejšie ďalej. O, krv je vláha divotvorná, skrytá jak vzácny mušt, vrie v srdca pohári, už udrie z ústroj silou vlnobytia, s tým v tepnách v ruch sa vmluvno prevarí a vôľu tvorčiu zajme kolo žitia. Čo si myslia na to, či si myslia na to, kedy mesiári? Čo k tomu dodať a povedať? Ako si rýchlo sme teraz v konflikte medzi Ruskom a Ukrajinou, najmä po skúsenostiam s prvou a druhou svetovou vojnou, zabudli volať po miery. Volať po pravde a principiálne ju obhajovať, nabadať k bratstvu a láske. Teraz sa nosí a panuje lož. Do krajnosti dohnaná manipulácia a faloš. Hádam, sme tak hlboko museli klesnúť a aj klesli v porovnaní s minulosťou viacej dávnou a už nie tak dávnou. Robím, čo sa dá v hlbokej pokore a kritickej sebareflexii pochopiť egoistické rozpory, nepokoje a úpadok v súčasnom slovanskom svete. Teraz sme postihnutí vojnou. Všetci okolo nás hovoria, aby sme zabudli na svoje vekami plodené, pestované a zveľaďované slovanské hodnoty. Osobitne tú ich podstatu, že nie sme tu preto a nemali by sme byť preto, aby sme vládli nad svetom, ale sme tu predovšetkým kvôli tomu, aby sme svet zveľaďovali. Zveľaďovať. V mojom ponímaní to predovšetkým znamená mať rád svoju zem, svoju roľu, na nej orať a siať,
zberať obilie vďaka, nej zaplniť svoje stodoly a sýpky, každý deň piec chutný chlieb a dobre koláče a popri tom krásnym slovenským devám a mocným šumným slovenským šuhajom plodiť nové pokolenie nás, Slovákov. Edko, už len dva verše. Ešte raz Pavol Orsak Hviezdoslav. O vráť sa skoro mieru milený. Zavítaj s ratolesťou olivovou a buď nám zdravým, veselým i chôvou, snažený ostňom, komom v ramení. Zášť fakľu svaru medzi plemeny zdus, nechaj stretať sa viac s mladou vdovou sirotky, nedaj stretať sa viac s mladou vdovou sirotky, s rodičmi, čo nad synovou oporou v hrobe kvilia zlomený. Čas víťazstva mečom by mali ísť preč. Mali by ísť do zabudnutia. Nech žije mier a hnutie také, ako je naše. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pánovi Migašovi za oduševnený prejav, ale ja tu stále budem za toho zlého, pretože ešte nás čaká nejaká cesta. A teraz mi dovolte tak trošku mimo programu, pretože nemôžem nevyužiť tú príležitosť, keď medzi nami vidím živú hrdinku, účastníčku protifašistického odboja, hrdinku Slovenského národného povstania, pani Bergerovú, a preto ju poprosím o pár slov. Pomôžem vám. Počkajte, tuto tady to poschodom bude lepšie. Drahí spoluobčania, čo vám povedať? Ja keď som počula dnes, že tu bude takéto zhromaždenie, keby ma boli aj, ja neviem, na čom doviedli, ale som si pokladala za povinnosť sem dojsť. A veľmi som rada, že prvé takéto zhromaždenie, ktoré je prepotrebné a ktoré my, väčšina občanov Slovenskej republiky, či Slovákov, či Maďarov, či Rusinov, či Ukrajincov, potrebujeme a sme toto všetko na vlastných telách a chrbtoch zažili. Bolo tu hovorené, že Slovensko vždy tak, aké by bolo prekliaté. Ja som z takého kraja prekliatého, zo severovýchodného Slovenska, že vždy, keď boli tieto vojny, to neboli vojny, že to začalo, že za týždeň to skončilo, alebo za mesiac, ale boli to roky. A roky, a to bolo všetko zničené. Aj ľudia boli preč. Pomaly po tej vojne sa vracali a budovali a to. Nedobudovali toto, došla ďalšia vojna a ďalšia vojna. Čiže my sme títo ľudia takto boli zničení a ja vám poviem, hovorím zo severovýchodného Slovenska. Ja som Rusinka, tam žijú väčšinou Rusini.
My sme aj za druhej svetovej, ja už osobne, za druhej svetovej vojny som prežívala to, čo som hovorila, že nikdy, aby vojny neboli. Vtedy, keď som pomedzi mŕtvych chodila, prekračovala, keď som im chcela pomôcť ako partizánska ošetrovateľka, a keď mi povedal, choď ďalej, zachraňuj ďalších, ja už nevládzem, a sa sám odstrelil. Takáto bola situácia. A pre mňa takáto vojna, ničo som sa nebala, ale vojny, áno. A teraz, keď som sa ja dopočula v tom februári, že je vojna, ja som skoro skolabovala, že vojna, a ešte taká vojna, že Slovania medzi sebou, že brat medzi bratom, a to je strašné. Ináč hovorím, my sme boli krajina tak zničená, že proste nebolo po vojne ani čo jesť, ani nič. Tak sa brali naši občania do Volinskej oblasti. Veľa ich odchádzalo. Tam ja na Ukrajine mám veľa bratrancov, veľa sesterníc. Ja ani neviem, že čo je s nimi. Ja každý deň a v noci na to myslím. A viete čo, začala som prosiť panu Máriu, to teraz ma tak oslovili tie slávnosti, aby čím skôr tá vojna skončila. Mier je najdôležitejší, aj najdôležitejší na svete. Ináč ja našim predstaviteľom ďakujem, aj sa zachovali, že treba pomáhať, aj to, áno, pomáhať materiálne, stravou, všetkým treba pomáhať. Ale tým sa nepomáha, keď my podporujeme, aby tam sa vyvážala zbraň, a podporujeme zahraničie a podporujeme ešte aj toho prezidenta, jeho výzvy, aby tie zbrane tam len boli. Zbrane si nevyberajú, a zvlášť moderné zbrane, že či zachytí toho, alebo decko, alebo starca, alebo koho. Tam je takéto prelievanie krvi. A s tým by to malo skončiť, že žiadne zbrane sa tam už dovážať nebudú. A diplomati... A každý má plné ústa. Chceme mier, ale mier dosiahneme len tým, že sa zbrane stiahnu a nebudú sa tam dovažať, a začne zbraň jazyk, diplomatický jazyk, a diplomatickou cestou sa tam na všetko dosiahnu. A viete čo, ešte vám poviem nakoniec, že pred pár rokmi sloboda, mier, to nám bolo také niečo, ale teraz myslím, že každý normálny človek vie, že čo to je mier, a chce ten mier a chce tú slobodu. A s týmto skončím. A ja si myslím, že takéto zhromaždenie, už keď budeme oslavovať
že naozaj tie zbrane sa stiahli a už začali diplomaticky všetko vyrovnávať medzi sebou. Silný potlesk pre pani Bergerovú. Priatelia, ja som silný chlap, ale mám problém udržať dojatie a chcel by som k týmto slovám povedať len jedno. Lebo to streamujeme, tak nás počujú aj tí 20-roční fagani, ktorí fňukali, že oni bývajú v Trenčine, že je to pre nich ďaleko. Prišla medzi nás, ledva sa držiac na nohách, 96-ročná hrdinka, aby povedala to najsilnejšie posolstvo. Prečo treba mier? Mier bez zbraní. Ďakujeme. A teraz viete, takéto demonstrácie by neboli demonstráciami bez jedného človeka, ktorý je neustále dnešnými médiami urážaný ako proputinovec, putinofil, rusofil a tak ďalej. Ale chcem práve na tomuto zhromaždeniu pripomenúť jednu vec. V čase, keď odvaha nebola lacná, ten človek bol uväznený za to, že položil kytičku k pamätníku chlapca zavraždeného sovietskou armádou v roku 1968. Ten človek mal vždy názory, s ktorými ste nemuseli súhlasiť, ale ktoré treba rešpektovať, pretože ten chlap dokázal v tých časoch, ale aj v dnešných, že má odvahu, že má česť a že sa nebojí ísť proti prúdu. Bývalý predseda vlády Jan Čarnogurský. Áno. Vážení občania, bojovníci, vyzerá to, ako keby to bolo dohovorené. Toto je zhromaždenie za mier, ale práve dneska Ruská federácia ohlásila čiastočnú mobilizáciu a či to bude konečná čiastočná mobilizácia, to ešte nikto nevie povedať. Ale ja chcem hovoriť najmä o nás, o Slovensku. Táto vláda, alebo niektorí členovia tejto vlády, ktorí nám vládnu, tak pred voľbami, ale dokonca aj po voľbách. Jaroslav Naď aj po voľbách. Sľubovali, že tu žiadna základňa nebude. A už tu máme najmenej dve, Sliač a Kuchyňu, a koľko ďalších to ani nevieme. A koľko ďalších tu ešte bude, to tiež nevieme. A týmito svojimi klamstvami nás privádzajú do situácie podobnej našim ukrajinským bratom. Že na našich chrbtoch budú bojovať iní za svoje záujmy. Hovorí sa, že Američania bojujú za svoje záujmy, alebo budú bojovať za svoje záujmy až do posledného Ukrajinca. Aby sa nestalo, čomu niektorí členovia tejto vlády smerujú, že budú bojovať za svoje záujmy až do posledného Slováka. Chcem povedať, že my sme už ukázali, a dokonca aj v tomto rusko-ukrajinskom konflikte, ale nie teraz ešte ozbrojenom, že my to vieme robiť inak a dokonca u nás to ide aj inak. Neviem, či si spomínate, ale pred takými 3, 4, možno až 5 rokmi v Košiciach bolo stretnutie Rusov a Ukrajincov. A to bolo pravde, tuším, že to bolo jediné priame stretnutie Rusov a Ukrajincov, kde proste diskutovali celý deň, alebo možno 2 dni o tom, že ako by sa dali rusko-ukrajinské problémy nejakým spôsobom vyriešiť. A to sme dokázali my tým, že sme vedeli poskytnúť príjemné alebo dobré prostredie preto, aby obe delegácie k nám prišli a spolu diskutovali. Nikde inde
neviem o tom, že by takýmto spôsobom boli prišli a diskutovali. Touto cestou poďme. A nie poskytovaním S-300 alebo MIG-ov 29. Pretože poskytovaním MIG-ov 29 alebo postupne ďalších zbraní práve sa dostávame do toho postavenia, že na našich chrbtoch budú bojovať iní za svoje záujmy. Dneska som na internete som počul, že Ruská Duma dnes schválila takú výzvu ku parlamentom všetkých členských krajín Európskej únie, čiže aj ku Národnej rade Slovenskej republiky. Aby už nedodávali ich krajina nedodávala zbrane na Ukrajine, pretože to len predlžuje vojnu a že to povedie ku tragickým dôsledkom aj pre krajinu, ktorá tie zbrane poskytuje. To vyhlásenie Ruskej Dumy príde k nám zajtra, alebo možno pozajtra. Sledujte v médiách, že ako príde a čo v ňom konkrétne bude. A povedal by som, tlačme na Národnú radu, aby sa s tým vyhlásením Ruskej štátnej Dumy vážne zaoberala. Vážne zaoberala. Ale bude to aspoň v tých alternatívnych médiách to bude. Ale ešte iné chcem povedať, že na jednej strane, jedna strana to sme, to sú tí niektorí klamári v našej podvodníci, v našej vláde. A otvorene poviem, Jaroslav Nať, čak sľuboval, čo všetko sľuboval, robí presný opak. Podľa toho, čo som si prečítal o výrokoch nového ministra zahraničných vecí Káčera, tak to bude niečo podobné. Ale, no dobre, ale 5 miliónová krajina, čo tam môže a čo takíto ľudia, aj keď dosť, no. Ale je tu iná krajina, ďaleko väčšia, Spojené štáty. Spojené štáty predsa vedia a vedeli o tom, že nie 5 miliónová krajina, aj 5 miliónová krajina, ale Európa si neželá, aby Ukrajina vstúpila do NATO. V roku, predsa, opäť poviem, nie 5 miliónová krajina, alebo nie len 5 miliónová krajina, ale Nemecko a Francúzsko dali veto proti prijatiu Ukrajiny do NATO. A to veto stále platí. Ale Spojené štáty, ako ten najväčší podvodník a najväčší ohrozovateľ mieru vo svete, tento sa rozhodol riešiť, že teda keď nie je hlavným vchodom, tak oknom aspoň, a začali napríklad budovať základňu v Očakove. Hovorí vám niečo slovo Očakovo? 60, teraz už zbombardované, áno, ale predtým nebolo. Asi 60 kilometrov od Odesy. Tam Američania ešte v roku 2019, ďaleko pred touto vojenskou operáciou, začali stavať vojenskú základňu. Tvrdia síce, že je to vojenská základňa pre ukrajinskú armádu, ale projektovali to Američania, stavajú to americké firmy, je to podľa amerických technických parametrov. No kto od takýchto podvodníkov, ako sú Američania, uverí, že to je pre ukrajinskú armádu a nie pre americkú armádu? A takýmto spôsobom Američania tlačia nás, ale nie len nás, ale celú Európu, celú Európsku úniu do toho, do nepriateľstva a konfliktu s Ruskou federáciou, ktorý nie je našim konfliktom. A tak sme museli my prijať, celá Európska únia musela prijať sankcie proti Ruskej federácii. O tom nájdete, tento Biden, ešte ako viceprezident prezidenta Obamu, o tom hovoril na besede so študentami na Harvardskej univerzite a dodnes si to môžete nájsť na internete. Ako museli Spojené štáty tlačiť Európu, aby tieto sankcie prijala. Ale nech tá naša vláda je aspoň trochu odvážna, alebo odvážna, rozumná, čo ja viem, čo všetko,
Pretože tieto sankcie sa predlžujú každý rok. Je ich viacej, už je tuším 7 sankcií, čiže oni sa nie naraz predlžujú, ale tak každé osobitne tuším. Ale stačí, aby jeden štát hlasoval proti a sankcie sa nepredlžia. Skončia. Slovensko je schopné zohrať svetovú úlohu a skončiť sankcie. Začal by nám plynúť ruský plyn, nestúpali by ceny, pretože energie, a to znamená najmä plyn a nafta, ropa, sú základom všetkých ostatných cien. Nemuseli by sme pozerať, že okolko stúpnu ceny všetkých tovarov z mesiaca na mesiac, a mali by sme podporu v celej Európe. Predsa pán Kavan spomenul, že pred 2 týždňami, či kedy, v Prahe bola 100-tisícová demonstrácia proti týmto sankciám. Takéto demonstrácie bežali vo Viedni, v Nemecku bežia, vo Francúzsku a ďalej. Keby to Slovensko urobilo, tak máme uznanie celej Európy. Ale čo od týchto ľudí v tejto vláde čakať? Ale a už na záver. Má význam, že sa takto stretávame. Pretože aspoň dávame znak, že aj Slovensko je schopné sa pripojiť do tých veľkých 10-tisícových a viacej demonstrácií v Prahe, v Berlíne, vo Viedni a tak ďalej, že aj my patríme do tejto mierumilovnej Európy a že vieme, aj keď to bude trvať dlhšie, ale že vieme nakoniec dosiahnuť svoje ciele a svoje záujmy. A preto s takýmto vedomím, keď budeme za chvíľu odchádzať z tohto zhromaždenia, môžeme odchádzať s vedomím, že predsa len aspoň malou čiastočkou sme splnili to, čo Európa a Slovensko potrebujú a požadujú. Ďakujem vám. Ďakujem za výborný prejav aj za to, že presne vedel, kedy skončiť. A teraz mi dovolte k mikrofónu pozvať posledného rečníka. On ma poprosil, aby som nepovedal, že bývalý novinár, lebo sa hanbí za to, že bol novinárom, ale bývalý, môžem povedať, vynikajúci moderátor televízie Markíza, bývalý redaktor BBC a v neposlednom rade bývalý poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, pán Karol Farkašovský. Milé Slovenky, milí Slováci, ja to pojmem, ak dovolíte, trošku menej hviezdoslavovsky a trošku viac prozaicky, ale chcem sa ešte raz veľmi pekne poďakovať najskôr pani Bergerovej, od ktorej som sa veľmi naučil dnes jednu úžasnú myšlienku, že najväčšou zbraňou v dnešnom svete má byť nie atomová bomba, nie Hajmarsy, nie Kaťuše, ale ľudský jazyk. Za to si zaslúži veľký potlesk. Ďakujem pekne. Ja som si dovolil také familiárne oslovenie, že milí priatelia, je to z toho dôvodu, že všetci sme sa tu zišli ako priatelia v miery a priatelia mieru. Dovoľte, aby som začal jednou skvelou myšlienkou, ktorej autorom je Stephen Hawking. Áno, to je ten britský astrofyzik, ten človek na vozíčku, ktorý krátko pred svojou smrťou povedal jednu geniálnu vec o ľudskej civilizácii a o ľudstve. Ľudstvo nezničia atomové zbrane. Ľudstvo nezničia mimozemšťania. Ak nastane zánik ľudstva, tak to bude jedine a jedine vďaka jeho vlastnej hlúposti. Koniec citátu. Stephen Hawking už ani nevie a nevedel, nemôže vedieť, ako presne trafil klinec po hlavičke. Žijeme presne v epoche mohutného masírovania verejnej mienky a mohutného všeobecného ohlupovania ľudí.
Dnes sa menia hodnoty života, ktoré sme zdedili od našich rodičov, od našich starých rodičov, od ešte starších generácií, a ktoré platia 10 ročia, ba stáročia. Dokonca sa našli a nachádzajú ľudia, ktorí sa snažia meniť aj demokratické princípy. To, čo platilo včera, prevracajú nám životy. To, čo platilo včera, dnes neplatí. To, čo bolo normálne včera, dnes je nenormálne. To, čo bolo abnormálne, dnes je dávané za vzor a ako dobrý príklad. Skrátka, žijeme v chaotickej dobe. Otázka moja znie, komu táto chaotická doba vyhovuje? Nám? Ľuďom? Nie. Viete, komu to vyhovuje? Svetovým elitám. Finančným, zbrojárským, farmaceutickým, politickým a mnohým ďalším. A hneď vám poviem aj prečo. Jeden čerstvý príklad z medzinárodnej praxe Európskej únie. Možno ste mnohí sledovali prejav predsedničky Európskej komisie pani Ursuly von der Leyenovej, ktorá predniesla správu o stave Európskej únie. Na tom by ešte nebolo nič zlé, že 12 minút venovala čisto Ukrajine z hodinového prejavu a komplimentom pani Zelenskej, ktorá tam sedela, ale dobre. Mňa však zaujala jedna a vystrašila, priznám sa, jedna myšlienka, ktorú povedala. Demokracia nevyšla z módy, ale potrebuje aktualizovať. A teraz si predstavte, mňa to doslova vydesilo, pretože som si predstavil to málo kompetentné, alebo rovno poviem nekompetentné vedenie Európskej únie, ktoré sa vydá do boja a bude aktualizovať demokraciu. Demokratické princípy, ktoré tu platia už od antických čias. Tak si predstavte v ich rukách demokraciu. Čo z toho bude? Je to mimoriadne nebezpečné a môže to skončiť až fatálne. Takže to je jeden z príkladov, ako by sa nemalo narábať s demokraciou a s demokratickými princípmi. Opäť komu to vyhovuje? Vyhovuje to elitám, ktoré potrebujú, čo potrebujú? Hlúpe masy ľudí. Masy, ktoré nerozmýšľajú, ktoré nevedia vytvoriť svoj vlastný názor a ktoré sú poslušné a do ktorých treba očkovať názory mocenských elít. Názory elít, ktoré hovoria o tom, čo je správne a čo je dobré. Toto chceme. K tomu smeruje naše úsilie. Je to dosť strašné. A naša vláda, bohužiaľ, naplňa tú literu opičenia sa po európskych predstaviteľoch, pretože my nie sme schopní vďaka našej vláde, ako povedal pán Čarnogurský, byť aspoň trošku hrdý a sebavedomý národ v rámci Európy a dať svetu najavo, že aj malý národ v strede Európy, 5,5 miliónový, môže Európe a svetu niečo dať. Mocenské elity pri tom očkovaní svojich názorov samozrejme využívajú médiá. Nehovorím, že všetky, ale mnohé médiá prepadli tej ilúzii, že budú zohrávať nejakú významnú úlohu v tých mocenských aktivitách a robia im poslušných služobníčkov. Čerstvý príklad je zo včerajšieho večera. Tu na tomto mieste bola včera obrovská demonstrácia, protivládna demonstrácia. Pokojná, s nespokojnými ľuďmi, ktorí prišli demokraticky, slušne a ticho vyjadriť svoj názor a svoju nespokojnosť so súčasným stavom na Slovensku. V televízii Markíza odznela reportáž v televíznych novinách a hádajte, čo bolo napísané v podtitulku k tej reportáži. Dezoláti v uliciach. Toto, prosím, šíri komerčná televízia do celého Slovenska, že v Bratislave včera boli dezoláti v uliciach. To je úplne absurdné. Televízia má v prvom rade informovať, informovať a informovať a nie házať a tlačiť kaleráby do hlav ľudí, povedané veľmi vulgárne, alebo povedané diplomatickejším jazykom, podsúvať ľuďom názory,
mocenskej elity. To, čo je podľa nej správne a podľa nej dobré. Ja si myslím, že bude mať robotu Rada pre vysielanie a retransmisiu, alebo ponovom Rada pre mediálne služby, keď bude prerokovávať sťažnosti na ten včerajšok a dúfam, že zosobnia tú pokutu, tú masnú pokutu, ktorú televízia za ten včerajšok dostane. Pretože žiadni dezoláti, ale to sú občania a medzi tými občanmi boli stovky a tisíce divákov televízie Markíza. Takže mám tu upozornenie, že čas. Budem stručný. Kto počul z vás v posledných týždňoch alebo mesiacoch slovo mier v súvislosti s Ukrajinou? Naposledy to bolo, tuším, 3 alebo 4 mesiace dozadu, keď boli rokovania v Turecku. Ale odvtedy sme masírovaní len tým, že Ukrajina žiada a žiada iba zbranie, zbranie, zbranie a peniaze. Toto je cesta k mieru. Solidarita, humanitárna pomoc, áno. Ale nech si pri všetkej úcte pán Zelenský ako prezident nemyslí, že sústavnými žiadosťami a podsúvaním svojich nápadov bude riadiť Európsku úniu, francúzsky parlament, nemecký parlament alebo celý svet. To je minulosť. Takto to nemá byť. A naša vláda ticho prikyvuje všetkému, čo príde z Bruselu a pokračuje v podpore a posielame zbrane. Je to nesprávne. Rečou má byť nie zbraň, ale ľudský jazyk, ako sme to dnes počuli. A preto končím tým, že je veľmi veľkou chybou mlčať, byť ticho, byť spokojný vo svojej obývačke a nič nerobiť, iba čakať. Národ má svoju silu. V národe je úžasná sila. V národe je vôľa. A vôľa národa platí aj pre elity. Národ a ľud má právo elitu voliť, ale rovnaké právo má elitu odvolať. A to treba povedať našim potentátom. A rád by som teda vás poprosil, aby ste takto odkázali aj tým, ktorí tu nie sú, že áno, na Slovensku silne ten odpor ľudí, odpor bežných ľudí, bežných občanov, zámerne nehovorím obyčajných ľudí, bežných občanov voči tomu, čo sa dnes na Slovensku deje. Buďme samými sebou, nebojme sa prekročiť svoj vlastný tieň, aj keď to znie možno básnicky, ale dá sa to. Slovensko potrebuje odvahu a presvedčenie, ktorým sa chcem aj rozlúčiť a budem veľmi rád, keď si to všetci zapamätáme, že elity sú zraniteľné a elity urobia a robia iba to, čo my ako väčšina im dovolíme. Ďakujem vám pekne, dobrý večer. Ďakujem pekne. Vážení priatelia, na záver som vám chcel prečítať našu výzvu Mier na prvom mieste, pretože ju hanebne odmietli uverejniť všetky mainstreamové médiá, vrátane tzv. Verejnoprávnych, ktoré si platíme z našich daní. Ale prekrátko z času, lebo už máme to tu prenajaté len do 19. hodiny. Tú výzvu si môžete prečítať na našej facebookovej stránke alebo webovej stránke Zjednotený zamier. Ale čo je teraz hlavné? Chcem znova povedať jednu vec, aby sme si uvedomili, v aký deň sa schádzame. Dnes je Svetový deň mieru. Obyčajne ho ľudia oslavujú na celom svete, robia sa rôzne happeningy, manifestácie, diskusie a tak ďalej. Dnes sa ale robia po celom svete demonstrácie. Demonstrácie mierumilovných ľudí, ktorí nechcú vojnu. Takéto demonstrácie sa konajú všade na svete. Áno, aj v Rusku, po celom Rusku sa konajú demonstrácie v
proti mogilizácii, čo je slovná hračka, lebo mogila je, ako viete, hrob. A, takže taká slovná hračka s mobilizáciou. A to sú Rusi, ktorí, tak ako my, nechcú vojnu, nechcú umierať, pretože chápu aj to, čo vyjadrila Nina, že toto je vojna imperiálnych mocností, ktorá používa ľudí ako kanóny, ľudí ako potravu pre kanóny. A to, že dnes na celom svete volajú ľudia, chceme mier, to, že volajú po diplomácii, treba rázne ukončiť tie demagógie, že my chceme, aby Ukrajina kapitulovala. Diplomatické rokovania neznamenajú kapituláciu. Diplomatické rokovania znamenajú pokus o dohodu. Pretože mier sa nekončí vojnou, skutočný mier sa končí dohodou. A táto vojna sa nedá inak skončiť. Takže aj z tohto miesta nech zaznie, chceme mier a chceme dať mieru šancu, ako to spieva John Lennon. A my si ho tu pustíme. A po tej pesničke aj vypustíme holubice mieru do celého sveta a vyberieme sa od tohto prezidentského paláca, ktorej obyvateľka tam nie je, lebo išla na nákupy do New Yorku, okolo úradu vlády, až k ministerstvu zahraničných vecí, ktoré, zopakujem, nie náhodou sa volá rezort diplomacie, a my od našich štátnych orgánov chceme, aby konečne začali robiť diplomáciu, začali navrhovať mier a nie podporovať vojnu, podporovať zbrane, podporovať zabíjanie, lebo v tom prípade majú krv na rukách všetci, ktorí tieto vojny podporujú. Ďakujem. A poďte s nami. Ha, pardon, a ešte jeden dôležitý oznam. Tu si na pochod môžete zobrať trička Zjednotený zámier, ktorý chcete. A dnešným dňom vyhlasujeme anketu o najväčšieho vojnového štváča na Slovensku. Návrhy môžete posielať na našu facebookovú stránku, tam to bude, alebo webovú stránku. 10 dní vyberieme, odmeníme a z tých 10 vy vyberiete, kto bude vojnovým štváčom roka. Ďakujem. Odštartujte nás, prosím. 3, 2, 1. Ďakujeme a poďte s nami. Kedy ho chceme? Hneď! Čo chceme? Nie! Kedy ho chceme? Hneď!
mier! Nech žije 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 mier! Máme ministerstvo zahraničných vecí. Čo chceme? Kedy ho chceme? Čo chceme? Kedy ho chceme? Počujete? Začnite konať v prospech občanov Slovenskej republiky. My chceme mier. My chceme mier. My chceme mier.